Občas musíte prejsť aj takýmito mega úzkými priestormi, kde sa ledva vôjdete s riadidlami bicykla. Strašne fúka a mám problém udržať 15 km za hodinu. A počasie je také chladnejšie, tak veľmi dobre padne teplý čaj. Prvým občerstvením na trase je práve bufet na konci sveta, ktorý je takto za mňou. Čaute všetci, vítajte pri novom videu. Ja verím, že predošlú trasu aprílovú ste si prešli. No a dnes tu mám pre vás práve májovú trasu, kde nepôjdeme do Rakúska, ale zostaneme na Slovensku a prejdeme si 44,5 km veľmi peknými lužnými lesmi Dunaja. Sám som už brutálne nedočkavý, pohodlne sa usadte a vyrážame. Pod prístavným mostom je začiatok dnešnej májovej trasy a nachádza sa vlastne presne pod týmto nájazdom na prístavný most cez Dunaj. Pozrieme v grupe to aplikácii, či nám zaznačilo checkpoint, ja verím, že áno. Máme dneska slnečné počasie, ale trošku chladno, nevadí. No a čo teda viacej dodať, poďme na to. Po štarte ako prvým oficiálnym checkpointom je práve nadjazd nad R7, ktorý môžete vidieť takto za mňou. A presne v týchto miestach vám potom chytí GPS-ka pre aplikáciu Grupeto. No a my ideme teraz ďalej na ďalší checkpoint. Vo videu, ktoré nájdete v pravom hornom rohu, som vám spomínal veľmi pekné výhľady na Malé Karpaty a bolo to vlastne z miesta, z mostu, ktorý je týmto smerom presne. A ide do výhľady na Malé Karpaty, pričom začíname v Rakúsku, cez Königswarte, Hunsheimerberg, potom prechádzame na Slovensko, na Devinskú kobylu, na Kamzík a pokračujeme Karpatmi až na Orešanské vršky. No a z tohto miesta ja teraz frčím ďalej smerom ku bufetu na konci sveta. A vchádzame do lužných lesov. Táto časť trasy bude o mnoho krajšie ako tá, čo bola doposiaľ od prístavného mostu, takže na to sa teším. Keďže dnešnú trasu poznám veľmi dobre, niektoré úseky som prešiel aj tisíckrát, tak aspoň nemusím pozerať neustále do cyklopočítača na navigáciu. A trasa má 44,5 km, to znamená, dnes som si zobral na miesto cestiaku MTBčko, a s MTBčkom to potom úplne v pohode prejde, takže nepotrebujete na takúto krátku trasu ani cesťak. No a občas musíte prejsť aj takýmito mega úzkými priestormi, kde sa ledva vôjdete s riadidlami bicykla. Prvým občerstvením na trase je práve bufet na konci sveta, ktorý je takto za mňou. Aktuálne ja mám apríl, takže je zatvorené, keďže ešte mimo sezóny, ale keď pôjdete vy v máji, tak už bude pekne otvorené a môžete si tu hodiť nejaké občerstvenie v rámci tejto trasy. A teraz od bufetu na konci sveta som došiel do lužných lesov. Máme 11. apríla a začína sa to už pekne zelenať. A ďalším checkpointom bude potom výjazd na hlavnú Ružinovskú hrádzu. A to miesto vám potom presne ukážem, kde sa nachádza. Na vašej májovej trase si potom môžete vychutnávať tieto perfektné, zelené, dunajské lužné lesy. To znamená, máme pred sebou veľmi pekné obdobie jary a leta a tá zima je konečne za nami. Takže poďme si to teda vychutnať na tejto májovej trase. Keď budete potom prechádzať okolo horárne Kalinkovo, tak sa nezabudnite zastaviť na tomto mieste, ktoré je hneď pri trase a ponúkne vám pekné výhľady na Kamzík, Bielý kríž, Veľký Javorník a Malý Javorník v Malých Karpatoch. Takže veľmi pekné výhľady, no a mám tu aj spoločníkov, 4 kravy takto za mňou, takže nie som sám.
Pred malou chvíľkou som dorazil k ďalšiemu checkpointu a to je výjazd na hlavnú hrádzu a GPS-ko v krupete apke vám potom chytí presne v tomto mieste a odtiaľ to budete prichádzať. Teraz na hrádzi nie je ani noha, som tu úplne sám v takomto bohovskom počasí a za chvíľku budem prechádzať potom najbližšou obcov a tým je Kalinkovo. Ešte pred obcov Kalinkovo určite nezabudnite navštíviť pozorovateľnú vtáctva, ktorá je hneď na trase a nachádza sa asi cca kilometr pred odbočkou na Kalinkovo a je to veľmi pekné miesto na relax a môžete tu pozorovať aj početné množstvo vtáctva, to znamená určite sa oplatí zastaviť a zrelaxovať na tomto perfektnom mieste v tejto perfektnej scenérii vodného diela. Keďže ešte stále mesiac apríl a počasie je také chladnejšie, tak veľmi dobre padne stále teplý čaj. Práve šlapem do obce Dunajská Lužná. A poviem vám, že v tomto úseku je to brutálny mordor. Strašne fúka a mám problém udržať 15 km za hodinu rýchlosť, takže dosť vákačka. Dúfam, že ďalej to bude trošičku lepšie. Ha. Fú, po brutálnom fúčaku som to konečne dobojoval na zjazd z Malej Hrádze do Dunajskej Lužnej. Počujete na mojom dychu, že bol to dobrý zaberák. Fú, ale je toto pekné miesto, aspoň s výhľadom na Kamzik nad Bratislavou. A teraz si pozrieme, či nám apka zaznamenala tento checkpoint a ďalší bude potom v Miloslavove Alžbetín dvor. Nás sme v obci Miloslavov a najbližší checkpoint bude Zvonica za chvíľočku. Konečne sa nachádzam v Miloslavove v Alžbetinom dvore a za mňou je taká ikonická zvonica a práve pri tejto zvonici vám chytí krupetová aplikácia daný checkpoint. Takže veľmi pekné miesto, no a pokračujeme ďalej. Keď som ešte takto pred Podunajskými Biskupicami, tak musím spomenúť, že v úseku Miloslavov, Bratislava, Podunajské Biskupice si dávajte veľký bacha. Tá cesta je pomerne úzka, je tam obiesmerná premávka. 95% ľudí prefrčí okolo vás úplne v pohode, ale tých 5% sa nájde, ktorí idú 110 ako blázni vedľa vás a absolútne nezajíma, či tam bicykel je alebo nie. Takže túto veľký bacha a potom vlastne sa už dostanete do mesta, už to potom je lepšie. Checkpoint v Podunajských Biskupiciach vám chytí presne na tejto križovatke. Pozriem si aplikáciu Grupeto, či je zaznačená. Verím, že áno. No a poďme od tohto momentu už do finále k bufetu, ktorý je pred hlavnou hrádzou. A poďme na to. Tak a už som na Malej Hrádzi popri Malom Dunaji a do finišu ostávajú 3 km. Takže už len chvíľočka a som tam. Jupi! Tak a ja som sa dostal do finále tejto trasy a za mňou sa už nachádza finálny checkpoint a tým je bufet K3. Takže mám za sebou 44,5 km a ja teraz frčím domov a spravím vám z domu potom finálnu sumarizáciu tejto trasy. Takže vidíme sa neskôr. Čaute všetci, ja sa nachádzam už u seba doma a dovolte mi spraviť nejakú krátku sumarizáciu dnešnej trasy.
Takto na úvod vám poviem, že úprimne som pomerne zničený, nakoľko som si vybral dosť ufúčané počasie a potom od Dunajskej Lužnej do Bratislavy to bola fakt brutálna makačka, ale vy keď to potom pôjdete niekedy v máji, budete mať fajnové počasie, tak užite si to užijete, keďže tá trasa má iba 44,5 km. Čo sa týka povrchu a kvality povrchu, tak samozrejme nie je to v Rakúsko, čiže nemôžeme to zrovnať s tou trasou bonusovou a aprílovou. Bohužiaľ sme na Slovensku, ale myslím si, že na cestiaku to v pohode zvládnete. Veľakrát tam je veľmi kvalitný asfalt, miestami sa na ne trošku horší, ale na cestiaku to v pohodičke prejdete. Myslím, že túto trasu hodnotím docela pozitívne, až na ten úsek medzi Miloslavom a Podunajskými Biskupicami. To som vám povedal predtým, že tam si treba dávať veľký pozor. Dobre, toto máme zhruba všetko pre toto videjko. Ja verím, že vás bavilo, že si tú trasu potom v máji prejdete. No a podporiť ma môžete prostredníctvom portálu Ko-fi, odberu, lajku a podobne. Veď už to všetko poznáte. Dobre, toto bude už finálne všetko, no a my sa potom uvidíme pri nejakom inom videu z inej časti Slovenskej republiky. Ahojte.